Nazdar majstri, spravil som takéto drevené vianočné hviezdy. Robil som to na kapovacej pile, 5 cipa hviezda. Základ je tento uhol, aby bol 72 stupňov na všetkých 5 kusoch a tu je 45 stupňový uhol. Veľkosť hviezdy záleží podľa toho, akú širokú dosku použijeme. Takže na začiatok mám tu takúto latku akurát vlastne z takých jednorázových paliet ohoblovanú. Musí byť šírka rovnaká, tu je to zhruba nejakých 9,3 cm, hrúbka je 14,5 mm. Základ je nastaviť si presne 45 stupňov. Ja to na mojej starúčkej úplne najjednoduchšej píle robím od tejto opornej dosky a plus tam pridávam 90 stupňov, takže 135 stupňov mám nameraných priamo na kotúč. No, v ďalšom rade spravíme prvý rez, aby som nezabudol. Pila musí byť presne kolmo nastavená. 90 stupňov musí mať z jednej z druhej strany. Tam som mal taký doraz, aby mi to nevytrhávalo od priesku. Uletilo mi to celé. Takže to si trošku očistím, aby sa mi to dalo lepšie odmerať. Tento prvý uhol, čo sme odrezali, tak zmeráme si dĺžku tej hrany. 13,1 a to si prenesieme od tohto rohu 13,1 sem. Od tejto hrany treba si naznačiť uhol 31,5, ale tam treba zase pričítať 90 stupňov. Takže 121,5 stupňa. 121,5, takto. A k tomu podľa tej rysky, ktorú sme si predniesli sem, treba nakresliť, preniesť si to na tú latu. Tu už je vidieť, že nám šťastí vzniká už tá jedna časť tej hviezdy. A toto nám bude slúžiť ako doraz. Nejaký kúsok latky si tu nájdem, aby treba tam samozrejme niečo navyše pridať. Dúfam, že je to vidieť k tomu kotúču. Tu mám rysku, niečo tam navyše pridám. Tam musíme rátať s tým, že tam bude odpad. A narežeme si 5 kusov. Ale najprv treba si ten doraz, aby sme mali tie kusy rovnako dlhé, rovnaké veľkosti. Treba si tam ten doraz primontovať a odrežeme 5 kusov. Zabudol som povedať, stále režeme s tým nastaveným 45 stupňovým uhlom. Niekedy, ja tam mám taký kotúč, tuším, že to je na melamínu. Takže dávať pozor na ruku. Dva kusy.
Mám 4, s týmto je tu 5. Takže keď máme týchto 5 kusov odrezaných, na pile budeme rezať teraz 31,5 stupňový úhol. Ja to zase budem namerávať, alebo mám už namerané, plus 90 stupňov, takže mám 121,5 stupňa. Ten úhol je dôležitý, aby bol čo najpresnejší, aby sa nám dali čo najjednoduchšie spájať tie časti hviezdy. Budeme potrebovať jeden odrezok 45 stupňový. A tu mám ten prvý kus, kde mám naznačených, že vlastne kde bude nejaký ten rez. Podľa neho to využijeme zase ako doraz, aby to bolo čo najpresnejšie. Povolím. A musím si nastaviť takto, by to asi mohlo byť. Takže tento kus bude doraz. To tam pekne drží. Dobre, super. Takže keď máme tých 5 kusov odrezaných a máme nastavenú pilu, spravím prvý rez. Mám jeden kus odpadu. Na toto si treba dávať pozor. Na tie triesky, aby nám to potom neotláčalo. A teraz druhý rez. Treba si to začisťovať podľa smeru tých vlákien. To je úplne toto riedke drevo. Takže tam sú potom s tým to väčšie problémy. A to už máme vlastne hotovú jednu časť tej hviezdy, ale už to ide potom rýchlo. Tie časti, ktoré máme také špatnejšie, to mi nepomôže. Hlavne tie, ktoré majú čistý rez. A už ideme pekne rezať. Jeden kus a teraz druhý kus. Tu mi to nepekne vytrhlo, ale čo už, no. Štvrtý kus, piatý. Dobre. Takže máme 5 kusov. Treba očistiť. Keď je to z mäkkého dreva, nemám tam originálny kotúč. Tu, aby nám nečúhali nejaké triesky, treba po smere vlákien a hlavne tu, lebo keď pôjdeme najprv sem,
tak tu si vytrhneme triesku. To sa mi už stalo zo pár razy, preto to hovorím. Takže dielce mám očistené. Ideálne je, podľa toho, aký máme materiál, a kde máme jaké vady na tom materiáli, tak si to rozstriediť. Tento uhol, tých 72 stupňov, či máme v poriadku. Super. Takto. 70. Je to tam? 72 stupňov. Priznám sa, mne sa to na prvý ani na druhý krát nepodarilo. Mal som očistené kusy a keď som ich priložil k sebe, tak išlo poriadne, keď je to pripravené. Super. Ináč toho lepidla na tie spoje nie je zlé ho dávať aj viac. Ja to lepíme na staré melaminke, na tom som predtým vrtal a neviem čo všetko možné, taký odpad. A keď sa mi aj podarilo, že niektoré kusy neboli úplne presné, tak keď je táto medzera o niečo väčšia, keď je tam toho lepidla viac, tak sa to dá o to viac ešte aj skorigovať dodatočne. Takže netreba sa toho obávať. Keď vám ten úhol tento na prvýkrát nevyjde, tak ukážem to. Takže majstri, až sa vám náhodou stane, že tu nebude presný uhol 72 stupňov, tak dá sa v pohode píla nastaviť na ten správny uhol 31,5 stupňa a túto zarážku si trošku posunieme ďalej, aby nám zobralo, ja neviem, ale zo 4 alebo zo 5 mm z toho kusu a odrežeme jednu stranu, odrežeme druhú stranu. A tým dorovnáme tie uhly, takže nič nie je stratené, keď nám to na prvýkrát nevyjde. 5 kusov, aj pravú, aj ľavú stranu, kde je tých 72 stupňov a môžeme kľudne lepiť. Takže treba latky akurát len zlepiť. Ono to, je tam dosť veľká styčná plocha, krásne to pevne drží. Hovorím, mám to na také starej melaminke, aby sa to dalo z toho odlepiť. To lepidlo, ten laminát dobre nezlepí, takže dá sa to. Natierať na bielo, preto som použil aj tento jeden dielec, kde je taký kas. Ale tu je vidieť, že tie dielce pekne pasujú. Jednu mám aj jedenkrát akrylom, slovakrylom, najbežnejšou farbou, to už je zaschnuté. Prvýkrát spravil som si takéhoto ježka do pregléky, som ponastreľoval klince a je to akurátne. Tomu lepidlu, tomu sa nevyhneme. Takže tu 72 stupňov. Tento spodok, tu je 45 stupňov. A keď vlastne režeme tie dva uhly, tak tu nám vznikne 121,5 stupňa. Takže keď ten dielec máme s takýmito uhlami, tak nám to bude úplne super presne pasovať. Takže majstri, snažil som sa niečo s takou vianočnou výzdobou. Verím, že sa mi to podarilo. Ja neviem, už som ich spravil, Adam, ale nejakých 9 alebo 10 alebo 12 ešte ďalších, ale 6 tu mám na vyrobenie.
Snažil som sa to, tuším, že aj na dvakrát ukázať, jakým spôsobom sa to dosiahne. To som sa snažil ukázať návod, ako sa to dá rezať na bežnej kapovacej pile lacnej, ktorá má maximálny rozsah len 45 stupňov. A dá sa na to použiť materiál, aký chceme. To mäkké drevo je asi také najprajnejšie z tých paliet prípadne. Vždycky nám šírka tej dosky určuje celkovú dĺžku buď tej hviezdy, alebo aj tých jednotlivých kusov. Takže po tom prvom reze vieme, že aké si máme dopredu narezať. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video. Na koniec videa dám aj nejaké fotky, kde sú aj tie uhly vidieť, aby sa to dalo nejako jednoducho reprodukovať, aby sme si vedeli niečo, nejakú tú vianočnú výzdobu, ozdobu vyrobiť doma. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.